Manger ? Vyzeráš, ako keby cez teba prešiel valec. Čo si cvičil s ťažkým klientom, alebo on cvičil s tebou? Alebo máš za sebou len ťažkú noc? Cynthia, prepáč, ale nechce sa mi o tom hovoriť. Veď od toho som tu, tak hovor. To je barmanský syndrom, čo? To čo je? No, že sa spovedáš niekomu úplne neznámemu. To je pravda. A najlepšie, keď vieš, že toho človeka v živote neuvidíš. No. Barmani sú na to najlepší, lebo všade na svete som videl, ako sa muži a ženy spovedajú z veci, ktoré by nepovedali ani vlastnému psychológovi. A keď som ja robil barmana, tak to som si teda vypočul všelijaké veci. No vidíš, a teraz sa môžeš vyspovedať ty mne, hm? Nie, radšej nie. Ale no tak, veď vidím, aký si nešťastný, úplne to z teba kričí. Som Adam Mak a som strašne nešťastný. A chcem ti niečo povedať. To sa naozaj tak tvárim? Horšie. Je to nejaká žena? Jasné, že je. Hej. A čo? Nechcete? Neviem. No, a opýtal si sa je to? Iba som niečo naznačil. Naznačovanie nechaj na ženy, prosím ťa. Opýtal či neopýtal? Nie, nechcem, aby ma odmietla. Teda... Ja vlastne ani neviem, čo chcem. Ešte je to také nejednoznačné. No, to je na mňa trošku komplikované. A poznám ju? Hej. A má tmavé vlasy alebo svetlé? Tmavé. Mhm. A je nižšia či vyššia? Nižšia. Hej. A štíhla? Potom by som mala pre teba takú osobnú radu. Budem ti veľmi poďačný. No, tak najdôležitejšie je, aby si bol otvorený, vieš? Lebo ženy milujú, keď je chlap otvorený. Aha, čiže jej mám povedať všetko, čo si myslím? Nie, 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 ukecaný chlap, to je to najhoršie. Ale dôležité je, keď vieš, čo chceš. To ženy milujú. Aha. A keď ešte neviem presne, čo chcem? Aha, keď nevieš presne, tak radšej mlč. A keď po niečom veľmi túžim? No tak to je jasné, že to musíš tej žene otvorene povedať a hneď. Alebo urobiť nejaké gesto, alebo vyslať signál. Pozvať ju na rande? No, napríklad. Alebo ju rovno... Poboskať? No, to by bolo super. A hneď potom môže prísť a pozvať na rande. Dôležité je byť otvorený, hej? Aha. Keď si rázný a vieš, čo chceš, a ešte si otvorený, tak to je pre ženy samé plus. Ale najdôležitejšie je konať, hej? Aha. No tak už toľko nepremýšľaj, konaj. Cynthia. Mhm. Ďakujem. Veľmi si mi pomohla. Kam ideš? No veď konať, nie? Ako niečo urobím. Neviem síce, čo urobím, ale snáď sa to podarí. Ďakujem.